Exkluzívne slovenské vinárstvo, v ktorom sa nakrúcali televízne seriály aj filmy, zorganizovalo slávnostný večer. Predstavili novinky aktuálneho ročníka. Trendom sú vína s nižším obsahom alkoholu. Víno je vlastne jediný nápoj, ktorý hovoríme, že chutí po rôznom ovoci a nikdy nie po hrozne. Treba mať srdce a potom vlastne ten produkt výsledný, to víno, je robené z lásky a zo srdca a potom to cítiť. V srdci malokarpatského regiónu sa ukrýva jedno z najväčších vinárstiev na Slovensku. Víno sa tam nerodí len z hrozna, ale aj zo slnka, vetra a trpezlivosti. Tá mu dáva hĺbku aj dušu. Produkujeme víno z našich vlastných vinohradov, ktorých máme 125 hektárov, z čoho 25 hektárov máme aj na Tokaji, ale my vieme spracovať a vyprodukovať od 700 do 1 000 000 litrov. Sme jedinečný tým, že prepájame vinárstvo, gastronómiu a kultúru. Dokážu aj odrody, ktoré nie sú až také jemné, ušľachtilé, aromatické, a spracovať do elegantného vína. Závisí samozrejme od tej odrody. A tu je naozaj prekrásna tá pálava, kde môžeme cítiť to tropické ovocie, to mango, naozaj krásne spracované aj v chuti. Chodia k nám zákazníci, ako som už spomenul, Severná Európa. Máme tu nemecky hovoriacich zákazníkov, Holanďanov, tí dokonca došli nie ako blúdni Holanďania na bicykloch, na elektrobajkoch z Bratislavy. Máme tu fantastickú cyklocestu, ktorá už ide okolo našej vinice. Točilo sa tu už zo pár pekných snímok, ktoré boli obľúbené pár rokov dozadu aj medzi tými takými populárnymi televíziami, ale popri tom všetkom sem chodia veľmi často aj mnohí dokumentaristi. Suché, polosuché, ružové aj sekty. Počas slávnostného večera predstavili novinky aktuálneho ročníka. Vína sú svieže a majú svoje telo, čo je veľmi dôležité, pretože ten ročník nedopriaval toľko slnka, čiže mohli by sa zdať kratšie. Naopak sú plné, výnimočné tie vína. Novinky vína sú vlastne svieže, s krásnou kyselinou. Ročník bol vydarený, takže ľudia sa môžu tešiť na pekné, bohaté, svieže vína s nižším alkoholom, čo je teraz vlastne dosť trendy. Je to teraz taký módny trend, čo sa týka tých nízkoalkoholických alebo nealkoholických vín. Je to technologicky celkom náročný proces, dlhavý a veľmi nákladný, takže je to taký pre vinára ako takého úplne nelogický trend, ale bohužiaľ sa budeme musieť časom asi prispôsobiť aj tejto téme. S vinárstvom LSK dlhodobo spolupracujeme ako subjekt liečebných termálnych kúpeľov Skalnej Teplice a teda dlhodobo klienti vyhľadávajú a taktiež aj pacienti kúpeľov vyhľadávajú túto značku, lebo majú radi tú iskrivú chuť a hlavne šťavnatú bielých vín a červených vín, tú rozmanitosť. My máme liečivú vodu v prvom rade a v druhom rade aj liečivé vínko. Spolupracujeme už 16 rokov, odkedy vlastne vinárstvo LSK založili a spolupracujeme preto, že za tých 16 rokov stále sme veľmi spokojní s vínami aj so všetkým servisom, ktorý k tomu máme. Ich vína sú výnimočné tým, že vedia si kontrolovať kvalitu hrozna vo vlastných vinohradoch. V pivniciach, kde vládne pokoj a jemné šero, víno potichu dozrieva. Nasáva tóny dreva zo sudov a postupne odhaľuje svoju osobnosť. Od sviežich ovocných chutí až po jemné čokoládové či korenisté podtóny. Nie je to len nápoj, je to zážitok, ktorý sa mení s každým dúškom. Momentálne sa nachádzame v barikovej pivnici, kde nám vyzrievajú prevažne červené vína od 6 mesiacov až do 2 rokov. Je to naozaj to najkvalitnejšie, čo v danej pivnici, v danom vinárstve máme a sú to prevažne červené vína vo francúzskych barikových sudoch. Sú jedince, ktoré potrebujú niekoľko rokov, sú jedince, ktoré stačí možno pol roka v tom dreve a potom možno trošku práca v nerezových nádobách s kombináciou s menšími sudmi. Z bielých odrôd je tu napríklad Riesling rínsky, mnohé rulandské odrody, ako je Pinot Gris. A poviem s láskou, že minulý týždeň v Írsku, kde som predstavoval naše vína, sme mali neskutočne dobrú odpoveď tých obchodníkov a nákupcov z dôvodu, že doplňame presne to, čo ľuďom chýba. Kapacitu pivnice máme zhruba 1 300 000 litrov a produkujeme momentálne, teraz máme v ponuke zhruba 28 druhov vína. Víno dokáže rozprávať príbeh o pôde, slnku aj o roku, v ktorom vzniklo. A práve preto je každý pohár malým objavom. Víno má zvláštnu schopnosť spájať.
Ide o momenty, keď sa ľudia stretnú, spomalia a nechajú rozhovory plynúť rovnako prirodzene ako víno v pohári. Nám dáva to víno takú úžasnú možnosť si vybrať, komu sa čo páči a čo mu chutí. Nájde zelenšie tóny, žihlavy, broskyne, ale musí siahnuť po správnej odrode. Samozrejme, víno treba ochutnávať, nemusí ho človek mať hneď rád na prvý dojem. Treba chodiť na vinárske akcie, pozrieť sa na to, ako sa to vyrába, ochutnať si naozaj len a možno časom ten človek príde na to, že asi nejaké to víno možno aj rád bude mať.